10.7.2021, smer Kalva Studňa Automatok, taká zákruta v nadmorskej výške 1160 m nad morom. Ideme z námet a výprava Jarobalkovic, oproti nám úplas, zadný jápeň, predný jápeň, naopak skôr predný jápeň, zadný jápeň, Črchla, toto je Bystrická dolina, ktorá je neuveriteľne dlhá, tu vyvierá riečka Bystrica a my ideme cestou, necestou, od Harmanca na Kalvu Studňu, cesta ako kde je schodná, ale je upravaná po jari, ale vždycky si to treba premyslieť. S novými autami možno nie, ale dá sa vyjsť, len treba mať trpezlivosť, ktorú ja nemám. Takže sme tu dvaja, dá sa ešte mať dobrého šoféra a už sme tu najkritickejšiu časť máme za sebou. Takže ešte raz Bystrická dolina z netypického miesta, zo zákruty, tie najkrajšie zákruty s pohľadom na Bystrickú dolinu. Tak toto tu vyzerá 11. júna, naozaj všetko je zelené, tie skalky sú zarastené, sme boli aj Črchla, aj skala pod Črchlou. No a je tu dnesky blízko aj krásny kopec, tak to je záznam číslo 1 dneska, prvý bod, 11. jún 2021, 1160 m nad morom.